Nike nebo Adidas? Adidas. Ešte som bol dlhú dobu ambasádor Adidasu, pokiaľ neskončili na Slovensku, takže moje srdiečko patrí tomu. Robili sme rôzne výlety aj do Paríža a tak na tie všetky akcie, ktoré boli nezabudnutelné, čiže Adidas. Všetci sú Nike tým samozrejme, ale ja som proste východný blok, no čo budeme si klamať. Gopník. Jaký je tvůj nejoblíbenější model tenisek? Už teraz pozeráme iba na praktickosť tenisiek, čiže vyhrávali to dlhú dobu teraz New Balance a teraz som si obľúbil hoky, alebo jak sa to volá. Hej, už mám asi 5. hoky, všelijaké oni robia také veľmi zaujímavé, divné boty, také, že keby si to niekto dal a niekto nevie, tak si pomyslí, že to sú dizajnerské veci, že proste, hej, hoky. Který tenisky bys naopak nikdy nenosil? Naserem veľa ľudí, ale ako tie Jordany nikdy nebol môj shit, proste nikdy mi to nemečovalo ku mne. No, to by som nenosil. Ale na iných ľuďoch v pohode, na mne ne. Vzpomeneš si, co je tvůj nejdražší košek šatníku, co si vždy koupil? Je taký typek, volá sa Hamilton, robil také špeciálne bundy, ktoré nosil aj, myslím, aj Jordan a tak ďalej, tak od neho som si nakúpil viac týchto vintage bund. Je to strašný prepál, tie bundy super rare, aj tak v tej bunde budem vyzerať jak bezďak, hej, ale mám asi takže 5 bund, ktoré všetky stoja, že no proste, to je jedno, ale vlastne to bola dobrá investícia, hej, ale nemám čo robiť s tými bundami, hej, to je iba tak. Kdo ze světových raperů tě třeba inspiruje v oblíkání, nebo kdo tě baví, kdo má dobrý styl? Vieš čo, bro, nikto, lebo Briti sú strašne technickí, Amici sú už až moc ujebaní, ja sa snažím byť nejaká kombinácia týchto vecí a mysleť aj na našu zemepisnú šírku, čo je OK u nás. Čiže nechcem byť iba wiga, vieš, akože, čiže kombinácia všetkého možného. Jeden rapper nikdy nebol taký, že som si povedal, že je fly. Okay. Buď bol moc, alebo bol moc nudný. V Česku a na Slovensku máš někoho, kdo prostě bych řekl, že se oblíká cool? Asi môj bratan Dalib vždycky prekvapí s niečím, taký je vždycky fresh, má to v sebe proste. Aj keď dá na seba niečo jednoduché, tak je to OK. Fobik je dobrý, kde je Fobik? Natočte ho. Dneska má určite niečo na sebe. Jestli chceš vidět víc, mrkni na můj profil.